Orestes, prosím ťa, čo mi tu hovoríš za nepodarené vtipy? A prečo by to mal byť len vtip? Prečo ja nemôžem byť tým mužom, ktorého tak obdivuješ? Prečo ja by som nemohol byť hrdina? Prečo nie? Prečo? Pretože ty si azda ten, ktorý myslí aj na iných? Prosím ťa, ty, že dokážeš riskovať svoj život pre dobro iných? Ty, že žiješ v anonymite prenasledovaný a musíš sa stále schovávať? Prosím ťa. Takže toto si o mne myslíš? Že nie som šľachetný, ale sebec? Taký je tvoj názor o mne? Myslím si, že je to celé lož. Celé si to len vymyslel, pretože si nenormálne žiarlivý, lebo ľúbim striebornú ľaliu. Prečo, Orestes? Prečo mi robíš takéto podrazy? Prečo? Pretože som do teba blázon! Nechápeš to? Úplne som sa do teba zbláznil a teraz prichádzam o rozum. Bella, prosím ťa, potrebujem ťa. Neopúšťaj ma. Prosím. Orestes, nie. Už je žiaľ prineskoro. Ja nemôžem ľúbiť. Ale môžeš, Bella. Bella, ty ma môžeš ľúbiť. Prosím ťa, pochop ma. Ja ťa potrebujem milovať. Chcem, aby si sa stala mojou ženou. Aby si mi porodila dieťa.